Ahojte, som Pavel zo spoločnosti Bosch. V dnešnom videu si predstavíme niektoré z našich profesionálnych 18V akumulátorových kladív, ako i systémov na efektívne odsávanie prachu z pracovného priestoru. Vieme, že vrtacie kladiva Bosch, či už sieťové alebo akumulátorové, vďaka elektropneumatickému príklepovému mechanizmu a v kombinácii so systémovým príslušenstvom sú špecialisti na vrtanie do betónu a železobetónu. Tak napríklad 18V akumulátorové vrtacie kladiva s možnosťou odsávania prachu vznikajúceho pri práci motnostom rozsahu 2 až 4 kg s upínaním SDS+, ako sú GBA 185Li, GBA 187Li Vančak a GBA 18V34CF a kladiva s upínaním SDS Max motnostom rozsahu 7 až 8 kg, GBA 18V40C a GBA 18V45C. Začneme s SDS plus vrtacími kladivami. Na odsávanie prachu vznikajúceho pri práci môžu tieto kombinované SDS plus kladiva používať nasledujúce systémové riešenia. Univerzálne odsávacie nádstavce, špeciálne odsávacie nádstavce, ktoré možno použiť len s určitým typom vrtacích kladív, až špeciálne odsávacie vrtáky, ktoré sú vyhotovené na súčasné vrtanie a odsávanie prachu pomocou priemyselného vysávača. Začneme tými univerzálnymi. Nadstavec na odsávanie prachu GD68 je možné použiť so všetkými tromi vrtacími SDS plus kladivami. Nezávisí od konštrukcie kladiva, nepripája sa k nej, potrebuje len profesionálny vysávač, ku ktorému sa pripojí hadica. GD68 je umiestnený nad miesto vrtania a zostáva na danom mieste upevnený vďaka podtlaku vytvorenému vysávačom. Veľmi efektívne sa dá použiť na otvory do maximálneho priemeru 68 mm a v takom prípade sa musí demontovať oddelovacia kefa krytu na zachytávanie prachu. Ďalší univerzálny odsávací nádstavec, ktorý ako GD68 potrebuje len pripojenie vysávača, je adapter na vrtanie Expert SDS Clean, s ktorým môžeme vrtať otvory s priemerom od 5 do 16 mm. GBA 185i a GBA 187Li Vančak majú možnosť pracovať okrem univerzálnych odsávacích nádstavcov aj so špeciálnymi odsávacími nádstavcami. GBA 185Li môžeme používať len s odsávacím nádstavcom GDE12. Pripája sa na telo kladiva a je napájaný tou istou batériou, ktorá poháňa motorovú jednotku kladiva, pretože disponuje vlastným motorom a turbínou, ktorá vytvára prúd vzduchu potrebný na odsávanie prachu. Z GD12 môžeme vrtať otvory s priemerom 4 až 12 mm a do hĺbky až 100 mm. Maximálna použiteľná dĺžka vrtáka je 165 mm. Má veľmi vysokú účinnosť pri zadržiavaní zachyteného prachu vďaka HEPA filtru, ktorý zadrží až 99,97% veľmi jemného prachu s veľkosťou časti väčšou alebo rovno 0,3 mikrónu. Akumulátorový systém na odsávanie prachu GD12 je vybavený LED diódou na osvetlenie pracovného priestoru a prachová objímka je vyhotovená tak, aby umožnila užívateľovi nasmerovanie nástroja na požadované miesto vrtania. Celková hmotnosť je iba 1,1 kg a na GBA 185Li sa dá veľmi rýchlo pripojiť a odpojiť. Pre GBA 187Li je určený akumulátorový odsávací systém GD18V16. Rovnako ako GDA12 aj GD18V16 je možné použiť len s určitým typom kladiva. Je vybavený elektromotorom a turbínou, ktorá zabezpečí odsávanie prachu. Je tiež vybavený HEPA filtrom, ku ktorému je veľmi jednoduchý prístup bez nutnosti použitia ďalšieho náradia. Kapacita zbernej nádoby na prach je približne 50 cm3, čo umožňuje zachytenie prachu vznikajúceho pri vrtaní 40 otvorov s priemerom 6 mm a hĺbkou 40 mm. Maximálny priemer vrtania pri použití GD18V16 je 16 mm, pri maximálnej hĺbke 100 mm a maximálna použiteľná dĺžka vrtáka je 165 mm. Súpravy vrtákov na priame odsávanie prachu, ktoré možno použiť s vrtacími kladivami SDS Plus, sú Expert SDS Clean Plus 8X a vyžadujú len pripojenie na hadicu profesionálneho vysávača.
Odsávanie je nepretržité počas vrtania a výsledkom sú veľmi čisté otvory, čo je veľmi dôležité pre aplikácie, ako sú inštalácie chemických kotiel. Prejdeme teraz k dvom SDS Max kladivám GBH 18V45C a GBH 18V40C. Vďaka vyššej hmotnosti 7 až 8 kg a vyššej rázovej energii 9 Joule, respektíve 2,5 Joule, môžu tieto kladivá vykonávať ťažšiu prácu ako SDS Plus kladiva. Dokážu vrtať otvory až do priemeru 45 mm so štandardnými vrtákmi, respektíve väčšie otvory do moriva s vrtacími korunkami. Čo sa týka odsávania prachu vznikajúceho pri práci s SDS Max kladivami, aj tu ponúkame niekoľko systémových riešení. GD68 je možné použiť s vrtacími kladivami SDS Max do maximálneho priemeru vrtania 68 mm. Pre vrtacie kladiva rady SDS Max ponúkame špeciálne odsávacie súpravy, a to Expert SDS Clean Max 8X, ktoré umožňujú nepretržité odsávanie počas vrtania. Maximálny priemer otvoru, ktorý je možné týmto typom vrtákov vyhotoviť, je 32 mm s maximálnou hĺbkou 400 mm, pričom celková dĺžka odsávacej súpravy je 650 mm. Pre sekacie aplikácie, či už špicatým alebo plochým SDS Max sekáčom, taktiež ponúkame profesionálne riešenia na odsávanie vznikajúceho prachu. Odsávacie nádsavce sady Expert SDS Clean na sekanie zachytávajú jemný prach, ktorý vzniká pri sekaní. Na mieste zostanú len častice, ktoré sa nedajú vdýchnuť. Pri použití spomínanej odsávacej sady je objem prachu v pracovnej oblasti až 25-násobne nižší v porovnaní bez odsávacej sady. Systémové riešenia, ktoré ste práve videli, vám istotne pomôžu pri výbere optimálneho riešenia vašich projektov. Riešenia na odsávanie prachu v rámci radu Bosch Professional efektívne zabraňujú šírením neviditeľných prachových čiastočiek vzduchom. Umožňujú pripojenie k množstvu kompatibilného náradia Bosch Professional a prácu priamo tam, kde sa práši. Zvládnu nielen svoju prácu, ale čo je najdôležitejšie, chránia naše zdravie. Systémové riešenia, ktoré ste práve videli v tomto videu, vám istotne pomôžu pri riešení vašich projektov. A to je na dnes všetko. Aj vám ďakujem za sledovanie a na budúce opäť s náhradím Bosch na našom YouTube kanáli Bosch Professional Slovensko. Ďakujem, ahojte.